Ahojte priatelia, v dnešnom videu vám odpoviem na najčastejšie otázky, ktoré sa nás pýtate pri nákupe hutnického materiálu. Tak poďme na to. Rezanie materiálu na mieru alebo narežiteľný materiál? Toto je najčastejšia otázka. Delenie profilov podľa požiadavok zákazníka je naša najvyužívanejšia a najžiadanejšia služba. Hutnický materiál režeme už od 5 cm. Profily režeme do 90 stupňového uhlu, čiže rovný rez alebo pod 45 stupňovým uhlom. Materiál k vám dovezieme na aute s hydraulickým ramenom, čím uľahčíme zákazníkom výkladku. Materiál vozíme po celom Slovensku. Menšie balíky posielame prostredníctvom kuriérov na základe rozmerov a hmotnosti balíka. Zvárame a vyrábame rôzne oceľové konštrukcie od malých dizajnových políčiek až po veľké konštrukcie budov. Ohýbanú výstuž vyrábame podľa projektovej dokumentácie spolu s dovozom priamo na stavbu. Samozrejme zabezpečujeme pre vás aj široký výber pletivových systémov. Skladom máme veľmi žiadané panely v zelenej alebo antracitovej farbe, štvorhľadné pletivá alebo zvárané pletivá. Ku každému druhu oploteniu ponúkame stĺpiky, úchyty a príslušenstvo. V prípade ďalších otázok sme tu pre vás. Cenovú ponuku vám vypracujeme na obchod@mpometal.sk.